Čaute, prajem pekné predobedňajšie ránko. Aktuálne máme 5 hodín za chvíľu a za 5 hodín odlietame do Egypta. Takže vidíme sa. Takže čaute, aktuálne sa nachádzame na miestnom letisku v Šenkvicách. Tak toto tu vyzerá. Akože zaujímavé, že tu majú takto vyspelú techniku celkovo. Som nečakal, ale tak čo sa dá robiť? Dávam update, možno z lietadla ešte. Takže menší update trošku, momentálne sa už nachádzame v lietadle a myslím si, že najlepší výhľad. Však to ešte natočím, nebojte sa. Aktuálne sa už nachádzame v Egypte. Pozrite sa na tento výhľad. Neskutočne si myslím. Ako môžete vidieť, tuto je Egypt, tuto je Červené more a tuto už je Saudská Arábia. Ja si myslím, že super. Každopádne dám vám vedieť, keď priletíme, takže zatiaľ sa majte. No takže zdravím vás, takto momentálne už z balkóna hotela. Každopádne chcel som natočiť aj jak sme prileteli, aj jak sme vyšli z lietadla, ale nedalo sa to natočiť, čiže sa vám ospravedlňujem, ale aspoň takýto je výhľad fajnový. Už si môžete všimnúť, že mám aj Arafatku na sebe. Bol za mňa taký nejaký Ahmed Ihmahel z Márie Terézie, čo mi ju hneď začal namotávať na hlavu a povedal mi, aký som sympatický. A inak geniálne. Sice je tu trošku bordel na tých cestách, ale to je jedno, však na to sa dá zvyknúť. A potom, no, plávajú tu žraloci, čiže pláž zatvárajú o takej 6. 7. Nie som si úplne istý, nezisťoval som si to úplne konkrétne a bazén takisto, každopádne takto toto vyzerá, ešte vám to takto zdokumentujem, nech sa páči. Ja si myslím, že môže byť, na to, že to je Egypt, sú tu veľmi príjemní zamestnanci tohto hotela, čiže palec hore a no nič, ja sa idem okúpať, tak čaute zatiaľ. Každopádne momentálne sa nachádzame v reštike miestnej. Všade tu poletujú vrabce, ale tak asi toto je u nich taká klasika. Každopádne absolútne som sa tu nenajedol, lebo čo som vyskúšal 8 jedál, tak chutili mi z toho, že dve. A to tiež boli, že nejaké talianske cestoviny. A to druhé bolo také mäso bravčové. A potom jasnočka, že sladké som skúšal, ale však to si myslím, že tajto sme došli. Áno, áno. Tak ale to si myslím, že sladké koštuje každý. Že to je jedno. A momentálne ideme pre ďalších členov našej skupiny Kik. A takto toto vyzerá v noci. Alebo no, podvečer. Ale to ešte natočím s iným modom tejto kamery. Čiže máte sa na čo tešiť a keď tak sa vám ešte ozvem. Majte sa zatiaľ. Takto vyzerá vlastne vchod do reštiky. To je sladké hneď na začiatku. Tam sú predjedlá a tam na toto je teplá kuchyňa. Čiže takto toto funguje. A tu sú ešte ovocka. Ale ja som zvyknutý na iné ovocko, takéto kasinkové. Čiže... Klasike. Ninja. Ty ma poznáš? Ninja. Ty nejsi náhodou môj fanúšik? No. Serus.
Počujem ma odporúčam ti, že to nejesť, lebo absolútne to nenaješ. Ale to je jedno, to vyskúšam na vlastnej koži. Každopádne ozývam sa vám ešte raz. Za chvíľinku. No takže takto to vyzerá cez noc. Pôjdeme aj tam dole, tam to tiež natočím. Pôjdeme aj na to molo, aj tam to bude pekné. A toto budeme robiť didžinu dneska, jak partizánskom. Kedysi, za mladých časov. Takže vás zdravím. Opäť zas, aktuálne som bol s mamou na kozmetike. Veľmi dobre. Ani som v mori nebol a už nás poslali na kozmetiku. A chcel som vám natočiť to, že včera večer sme tu hľadali krabov a teraz toto vyzerá nejako takto. Že tu absolútne nie voda. Voda je len hen tam. Veľmi zaujímavé, nebudem klamať. Ale pôjdeme natočiť to, nebojte sa nič. Čaute vrabčaci moji, ja som vám len teraz momentálne chcel natočiť západ slnka. Takže takto to tu nejako vyzerá. Jedna veľká nádhera si myslím. A zábery ešte budú, nebojte sa. Momentálne už ideme smerom na večeru, ale rozhodol som sa, že vám idem ešte natočiť takto pri tomto západe slnka pláž. Čiže sekundu. No. Ja zapytałem, czy będziesz się zachowywał głośno, czy będziesz słuchał. Každopádne, tuto akurát sa nachádzam pred beach barom. Takto. Ale ako môžete vidieť, je to tu zavreté. Takto vlastne vypadá pláž. Takto sú tieto izby. Takto je more. Podotýkam Červené more. Slané jak dve piče. Ale nevadí. Čo poviete? Môže byť. Chcel som vám ešte tak povedať jednu vec, že tí, ktorí viete, tak natáčam svoje videá na Instagram, ktoré absolútne nemajú zmysel v podstate. A rozhodol som sa, že natočil by som niečo takéto, ale že na YouTube, že nejaké takéto výlety. Nebudú tam iba výlety, ale toto bude asi prvý taký vlog z Egyptu a ešte toho ale bude. Chceme ísť aj na štvorkolky, možno pôjdeme aj na ťave, na to som zvedavý a však uvidíte. Takže vás zdravím takto z bazéna a chcel by som vám ukázať novootvorené kúpalisko v Bratislave, konkrétnejšie v Petržalke, tak nižšie už, jak ide Romenka. Akože veľmi dobre to tu je. Povedzte sami. Vás názor, či sa vám to tu ľúbi. No takže čaute, pišľaci moji zlatí krásni. Aktuálne máme 4. deň už podvečer, ako si môžete všimnúť. Poviem vám na rovinu, že včera sa mi absolútne nechcelo
mal som zlú náladu a chytil som faraónovú pomstu, čiže chápeme sa. A každopádne zábery nemám, ale zajtra pôjdeme na štvorkolky, čiže môžete sa tešiť, že zábery zo zajtrajška budú. A potom v stredu pôjdeme šnorchlovať, čiže aj odtiaľ budú zábery, to sa tiež nemusíte bať. A čo som chcel, že sa vám ospravedlňujem za to, že včera som nenatáčal ani vlastne dneska. No takže ešte som sa malinko v súvku, že vám toto ešte tak natočím. Každopádne nachádzam sa akorát pri pláži a chcel som vám ukázať toto. Pláž funguje na princípe takýchto značiek, čo sa týka zelenej, žltej a červenej. Zelená je, že je malá hrozba nebezpečenstva. Žltá, že je ako tak 50/50, a keď je červená, takže je veľké riziko. A preto vlastne je pláž zatvorená. A ako si môžete všimnúť, neviem, jak to bude vidno, ale teraz tam je červená vlajka. Čo znamená, že sa nemôže ísť do vody. Na základe toho, že tam môže byť aj nejaký žralok. Akorát ide golfista. A chcel som vám to takto natočiť spredu, z pláže, že aký je výhľad vlastne na v podstate celý rezort. Tak toto nejako vyzerá. Môže byť. A tam, za týmto, sa nachádzajú tie štvorkolky. To vám tiež pôjdem ukázať. A odtiaľ vlastne pôjdeme. Pôjdeme o 16:30. Čo znamená, že budeme mať krásny sunset. A v stredu pôjdeme do tohto Sea World, čo vlastne pôjdeme sa šnorchlovať. A to máme na celý deň od 7:30 do 4:00, čiže vlastne do 16:00. Takéto to vlastne je, pôjdeme šnorchlovať. Takže takéto, to pôjdeme takouto loďou. Môžeme uvidieť delfínov. Čavo hovoril, že tieto kerety a toto, jak sa to volá, sea cow, také niečo, že to uvidíme určite. Takže na to sa teším. Tak toto vlastne vyzerá. Sea World Paradise. Tam je sekuriťak. A vlastne, keď prejdeme za roh tohto morského sveta, tak dojdeme k štvorkolkám. Teraz som si všimol, že to má nejakú trojkolku a toto je veľmi zaujímavá značka, že Hava. Kooperanti skurvení. Nevadí. A vlastne tuto sú tie štvorkolky. A tak to je more. Červené more. Takže tak. Ešte vám ukážem. Jau, do piče som sa nabodol. Ešte vám rýchlo ukážem, ak sa mi podarí západ slnka. Dajte mi momentík. A ako si môžete všimnúť, som na takej hore alebo kopčeku. A tuto už bude vidno západ slnka. Skúsim to spraviť po sekundu. Dúfam, že to je vidno. Malo by. Myslím si, že môže byť. Akože je to tu pekné, nebudem klamať, ale hranica od hotela a bežnými egyptskými takými dunami alebo kopčekmi vyzerá nejako takto. Tu je bordel, bandasky, asi od benzínu, nevím. Áno, pekné. To je minulé, pala som už píči. A jeba na to. Nebuchol som.
Čiže si myslím, že dobre. Takže win-win. Takto hore sa ide do reštiky, tam grillujú. Tu je molo. Čo viac si prijať? Myslím, že už nič. Pochýtko by som si dal. A však to už ma poznáte, že to by som pil každý moment. No nič, ozvem sa vám neskôr. Majte sa zatiaľ. Bolo to veľko, Toto fitnessovačko nejsi... Či? Pičovina? Takže aktuálne sa nachádzame na štvorkolke. Mám akorát 200, kde mám na sebe kameru. Čiže nemôžem sa vám ukázať, aký som pekný. Ale ukážem vám takto moju štvorkolku. Je to nejaká Honda. Veľmi dobrá. Ignite! On this? Yes. Takže vás zdravím. Aktuálne už z štvorkolkového výletu. Momentálne sa nachádzame u miestnych v malej dedinke, tak toto vyzerá. Sú takéto malinké domčeky. Pekný výlet, len sere ma, že to nemajú až tak výkonné tie štvorkolky a druhá vec to je to, že nemôžeme si robiť pilky, vlastne ako také pičoviny, no. Ale inak super, tam je ťava, čo to je? Neviem to identifikovať. Tu je náš druhý guide. Časky! Áno, pekné. Len takto by som asi fakt nechcel bývať, no, tak vám poviem. Mám novú Arafatku, jak si môžete všimnúť. Túto kolega za mňou mi ju navázal. Tak tu sú miestni. A kuchár, alebo čo to tu je. Jedna veľká nádhera. Dobre to tu voní. Pozdrav do vlogu, ty Ahmed, ich má. Nazdar, ne? Čo? Very good weather today. Very good weather today, až na to, že mám spocené gule. Takto si tu žijú teda. Toto je asi miestna pekárka. Takto tuto je taký menší obchodík. Toto je Rado. Tam sa nachádza už Eleonora, to je ťava. Tam sú kozy. Takto tu je malinká dedinka. Zaujímavá, velice. Hen, kúkaj, ona útočí, kúkaj. Hop. Jej zaviazali nohy. Sme pri miestnych kozičkách. Serus, no čau. Čau. Ahoj.
Porad, aká si zlatá. Áno, čau. Ja ju berem so sebou. Lietadlom. Aha, tak si to dám. Vidíš, Alfred Fredrovič Freddy. What's up? Baran buc. Serus môj. Koľko zlata to má? Dobrý sfarbeník. Boha. Tyjo, jaká je, však ta je taková barevná. A tady tam, hele, to bude jako má bůl, má takový chabůl. Serus kozy. Čau. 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 Čau, ty si zlatá. Áno. Čau aj ty, čau. Ahoj. To tam mají packy, aby tam prolezla možná celá. Málo percent baterky, ale tuto už číha. Brutalista. Novodobý, jak sa na škáro to pozerá, neviem či sa vôbec tu, ale jasne sa tu píčete. Čo nestavím pre video. Zaujímavé. Tu krmia mačky. A toto je... Niečo strčí zuby, bojím sa čo to je. Ale už aj tu sú tí holuby. Halus. Čau. A ona je priviazaná. Ešte aj do zeme. No. Serus Robo. Kúšej. Kouše, hab. Chceš by som? Už on sem nedojde, on je přivázaný. Ale otoč se ma bez. Na mě se otoč. Akorát to je miestne foteníčko. Takže aktuálne sa nachádzame už na lodi na druhej zastávke. Tuto ukazujem, ako je hlboké more a kde nás kotvia. Prvú zastávku som nenatáčal, keďže som nemal pri sebe kameru, takže som natáčal až druhú. Zadancaj, ty si... Máme ďalšia loď. Takto vyzerá voda. Je trošku aj vidno na dno. Čiže to je super. Čiže super. Je to po piči. Trošku, je to také, no, tej hodky, ale tak nebojte sa, prežijem. Toto je miestny varič kávy. Say hi! Hi! Frajer. To si nerozumiem. To je jedno. Šťastný. Mám to len sedím na lane. Takže tak, pekné, no, pekné. Takže následujúce zábery sú z potápania pri veľkom koráli a menšia zaujímavosť je, hĺbka vody bola 15 až 20 metrov.
Čo ti, lebo